Aculíka. Sana tú plochu neopustila. Tým pádom má Martin Janco pokračovať v pohybe. Lopta sa mu ešte odrazila. Janco je pred nám Rúšov a je to 2-0! Tarkán Janco siela oblúčik do pokutového územia. Území vystupovala dvojica futbalistov. Fialo im došlo ešte center. A naskakujú. Mladý Bečko zrušili, ale teda respektíve neprihlásili. Do druhej ligy a preto v tejto sezóne účastníkov iba 15. Takže Miroslav Tarhan ušiel z rej. Ale na druhej strane je už pripravený. Janco. Janco ustal súboj so Šurčekom a ešte posúva do obrovskej príležitosti svojho spoluhráča. Medzi Belušov a Dubnicov vychádza a Dubničanom náravne a je to štvrtý gól Martin Janco. A toto už je packa pre vás. Janco. Kuzma. Teraz vysunul Janca. Jasný faul, ktorým sa previnil Michal Paško. 58. Janco. Panek zostáva stále vyťahnutý hore. Janco. Poležite na hrote 16. Janco pokus napriamo do Šípoša, ešte do Raška! Najväčšia príležitosť z dnešného stretnutia a to, čo som hovoril, že Janco môže byť stýna. Kto tam spravil chybu Magda už po druhý krát, daroval príležitosť. V tom teréne už ma teraz vybojoval loptu pre Janca, ten si veril, súboj s Magdom dvakrát si zasekol. Domácu 13-ku následná. Pekná prihrávka na Jančeka, po ňom Janco pekne sa teraz uvoľnil okolo Magda. Ilovský poprvýkrát pri lopte. Janco sa presunul na ľavý kraj po tom, čo zamieril Čurík na trávnik. A Jancovi to ide zrejme aj zľa. Sa dokázala vyhrať 4-1 proti Banskej Bystrici. Dnes sa to druholigistovi keby vracia naspäť. Dnes Dubnica mala príležitosť, ale zatiaľ 3. To boli ale 2 góly samozrejme a platilo to pred 10-30 aj našom priamo prenosne nastúpia proti rezerve Žiliny. Celky ma deo v ofensívnej snahe. Môže mi zostáva ležať jeden z bardejovských futbalistov. Nebude. Štadión bude slúžiť výlučne iba na zápasy prvého týmu. Kaž Nosický, ktorý sa tam ocitol. Dobre, ošetný sneho. Spoluhráčov následne Kuzma je pekne okolo Hokajdisa, stále Marek Kuzma z prvej Janco 3-0! Učebnicová akcia Dubnického klubu. Nohu Janca. Na druhej strane zostáva ešte ležať otrasený Pinte, ktoré sa pokračuje Janco. Je nechaná výhoda do domáci celok. V prvej minúte duelu mohla Petr Žalka vyhrávať 2-0. A čo teraz? Dubničania prišli zo šatne ako pokropení živou vodou. Striedajúci Dávidík a obrovská príležitosť. Ešte na dvakrát a gól. Jeho prihrávaný center a čo teraz? Založili to ďalší útok. Janco. Jeho výstroj je už v poriadku. Janco. Janco je rozbe... Martin Janco. Levaj. Janco. Takým sa obto... Ďakujem za pozornosť.
dokonca aj platným hráčom. Kuzma teraz prestrčil na Jance, pozrite sa, ako železiari zabudli na Dubnickú sedmičku. Jancu si to ale vedie na lavačku, je už po kutovom území, môže ho rozdiť aj Matej a lopta míňa, Trúžr. Marek Kuzma zobral to na seba, je to gól, Dubnica ide do vedenia. 70. minúta. Roman Haša. Martin Jancov si to pripravuje na pravú nohu. Jancov na dostrela, toto bol faul. Evidentný faul, teraz Zontina. Ale teraz vynikla Václavová ľavačka, presný pas na Janca, pri ňom ale čas Magda, počínal si nedovolenie. No a ako by som to trošku privolal, hovoril som o taký hráč, ktorý bol. No tak to, myslím si, že toto penálta mala byť. Janco tam išiel, myslím si osobne. A veľmi veľa lob dokáže odvrátiť do bezpečnej zóny. Janco. Cik Dubničanov. Martin Janco. Kuzma za seba. Janco. Ďaleký pokus na Hundáka. Dubničania ešte môžu z tohto niečo vyťažiť. Martin Janco! Vrátiť pod loptu a čakať, s čím príde Podbrezová. Janco, Kuzma. Janco! Obrovská chyba železiarov a Dubničania mohli odpovedať rovnako mincov ako pred malou chvíľočkou.
vracajú následne Čuríkovi. Podarilo sa mu odcentrovať. Janco tam naskakuje. Baláža Šváni vyťahuje zákrok, ktorým drží nad vodou. Janco. Bol faulovaný a pokračovať budeme štandardnou situáciou. K dispozícii ju budú mať. Sedovému postaveniu druhýkrát za sebou Janco. Opäť faulovaný vo veľmi podobnej situácii. Predložil za seba ešte páde Janco. Janco teraz dobre výbor. Zoltán Vajra 16, Marek Kritner 14, Dominik Ujlaki.
Janco za seba dal po... Janca. Jancov dlhočizný out a z druhej môžu dať tu Bičania gól! Auto je vádzovaný do pochtového zemia. Kuzma za seba! Janco získa loptu a bol faulovaný. Moky to je hlavný rozhodca, Dušan sa... Reprezentantom Slovenska. No a za mohutného potlesku odchádza Martin Janco.